Pekne vás pozdravujem. Opäť tu mám jeden nový návod na pletenú šatku. Volá sa Ember. A robila som ju z takýchto krásnych jesenných farieb. Klpko Multicolore 34, ktoré má takéto úžasné farebné prechody, ktoré, ako môžete vidieť, nie je tam taká samostatná farba. Vždy je to kombinácia 2 alebo 3 farieb a takto sa úžasne prelínajú. Takže na túto šatku som použila 2 takéto klopka, pretože som to plietla ako 2x3 nitku, čiže 6 nitku spolu ťahanú. A použila som na to 4,5-kové ihlice. Vy si samozrejme na také hrubšie materiály, ako je 6 nitka alebo 8 nitka, prispôsobte podľa vlastného štýlu pletenia tie ihlice. Ja som použila 4,5 a vyšla z tohto takáto vzdušná, krásna, ale zároveň nie veľmi deravá šatka. Z 2000 metrových klobiek pletených ako 6 nitka vám vyjde šatka o veľkosti 260 krát 65 cm. 65 je vlastne táto stredová prepona a myslím si, že je naozaj dostatočne aj veľká a aj široká. Takže 1000-metrové klopka postačujú. Vo verzii, ak to budete robiť trojnitkovej, samozrejme bude o čosi asi menšia. Každopádne z takéhoto odporúčaného materiálu 6 nitky vyjde plus minus táto veľkosť. Takže keď máme pripravený materiál a samozrejme ihlice, ideme si ukázať, ako si urobíme tento efektný okraj, ktorý je, ako môžete vidieť, po oboch stranách a priamo aj od cípu a až po vlastne posledné riadky, lebo sa ťahá po celom okraji takto a dáva takú zvláštnosť tej jednoduchej, ale pritom efektnej šatke. A je to opäť niečo iné ako len to klasické pletenie hladko z oboch strán. Tak si to poďme ukázať. Ako na to? Ak máme všetko pripravené, vrátane materiálu a samozrejme ihlíc, tak môžeme ísť na to. Ja som pre účely tohto videa použila takúto jednofarebnú vlnu, aby sme na nej videli lepšie vzor. Vždy si nechávam, ako ste si už mohli zvyknúť, u mňa trošku takýto dlhší koniec, podľa toho, ako viete začistiť šikovne ten svoj, tak samozrejme podľa toho si nechajte dĺžku. Nahoďte si 3 základné očka a môžeme ísť na to. 3 základné očka hneď po nahodení upletieme hladko všetky. U mňa ste si mohli zvyknúť, že ja pletiem do zadnej nitky hladko. To som sa kedysi dávno takto naučila od mojej maminky. Budem v tom pokračovať, lepšie sa mi to robí. Takže keď máme tie 3 očka hladko, hneď v tom nasledujúcom riadku ideme rozširovať. Prvé očko hladko a toto rozpletieme o 2 očka nasledujúcim spôsobom. Z prednej nitky urobíme jedno hladko, zo zadnej nitky urobíme druhé hladko, ešte stále nedávam dole to očko a z prednej nitky ešte jedno hladko. A keď mám 3 očka, vtedy pustím očko z ľavej ihlice a mám z jedného očka 3. Posledné očko hladko. Týchto 5 očiek si upletieme všetky hladko. A opäť ideme rozširovať, keďže jednak stále potrebujeme rozširovať šatku, ale potrebujeme sa prepracovať k dostatočnému počtu očiek, aby sme mohli začať robiť tento krásny okrajový vzor. Tak poďme na to.
hladko a toto očko rozpletiem. Spredu hladko a zo zadnej nitky tiež hladko, čiže o jedno som pridala. Nasledujúce očko hladko a toto opäť tiež takto rozšírim. Z prednej, zo zadnej hladko, čiže pridali sme plus 1. Posledné očko hladko, spočítame 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ešte potrebujeme 2 očká a preto rovno v tomto nasledujúcom riadku rozpletieme o 2 očká tieto predokrajové. Takže opäť z prednej nitky prvé hladko a druhé očko z prednej aj zo zadnej hladko, čiže pridali sme plus 1. Nasledujúce 3 očka hladko a toto očko z prednej aj zo zadnej hladko a samozrejme posledné tiež hladko. Takže máme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 očiek. Máme. Ideme na to. Ešte to nebude ten klasický opakovací riadok, lebo výhoda vlastne tejto šatky je, že to je jednoriadkové opakovanie. Bude vás to baviť, pretože nemusíte nič vlastne sledovať. V každom riadku budete robiť to isté. A samozrejme, najviac na pletení baví to, keď pletieme hladko, aspoň mne osobne, lebo rýchlo to pribúda, ide to rýchlejšie, ako keď sa pletie obrátko. No dobre, takže máme 9 očiek a poďme na to. 3 očka hladko. 1, 2. 3 očka hladko, nahodíme si a 2 očka spletieme hladko. Toto nasledujúce rozpletieme o 1 očko spredu, druhé zozadu, čiže plus 1. Nahodíme si, 2 očka spletieme a posledné hladko. No a ešte si spravíme jeden riadok a potom už ideme na samotné opakovanie. Takže tento nasledujúci je 3 očka hladko, vrátane tohto nahodeného, nahodiť, 2 očka spliesť a toto rozširujeme spredu a zozadu. Plus 1. Upletieme si hladko, nahodíme. Ja to robím z prednej nitky, pretože vznikne taká väčšia dieročka ako keby. Nahodíme si, 2 očka spletieme a posledné hladko. Máme urobený základ. A teraz už ideme na samotné opakovanie vzoru, ktorý bude vyzerať následovne. Tu sme si urobili základ, kde sme, ako ste si mohli všimnúť, pridali v tomto poslednom riadku len na jednej strane. Lenže ja som tú šatku robila tak, že som pridávala, a ona je tak preto taká tiahla, že má až 2,60 m, že som pridávala v každom riadku na obidvoch stranách. Ono to vyzerá, že túto, keď vlastne spletieme tie očká, že nám tie očká zmiznú, lenže my zároveň pridáme a plus je tu to nahodenie, takže v každom riadku pridávate plus 2 očka. Áno, správne, bude tam neskutočné množstvo očiek v týchto pribúdajúcich riadkoch a čím ďalej, tým viac. Ale zase budú vás tie farby baviť. Určite si zoberte nejakú takúto farebnú vlnu, ktorá vlastne bude mať veľa farebných prechodov a bude vás to neskutočne baviť sledovať vlastne tie postupujúce riadky, ako sa krásne vyfarbujú. No tak poďme na to. Toto je samotný vzor na šatke Ember, ktorú ideme opakovať. Stále dokola až po posledné ukončenie, ktoré si tiež vysvetlíme, akým spôsobom budeme robiť. 3 očká hladko. Nahodiť. 2 očká spliesť hladko. Nasledujúce rozpletieme o spredu a zozadu plus 1 hladko.
Všetky očká hladko až po toto nahodenie, ktoré vrátane toho, pred tým nahodením vlastne musíme rozširovať aj druhú stranu a to je vlastne toto, a tu sa to zdá, lebo to už automaticky idem ten vzor. Čiže toto očko musíme rozširovať plus 1, pretože rozširujeme na obidvoch stranách, hladko. Nahodím, 2 očka spletiem a posledné hladko. Takže poďme ešte jedno opakovanie, aby sme videli, ako sa tá vzorka ukazuje. Vždy pred týmto hladkom si tuto rozširujeme. Áno, tak ako po tomto hladku si tu rozširujeme, čiže sa nám táto stredová časť sa nám samozrejme zväčšuje, tá plná. Tak poďme na to. 3 očka hladko. Nahodím. 2 očka spletiem hladko. Nasledujúce rozpletiem o 1 hladko. Všetky očká až po nahodenie, teda to posledné očko pred nahodením hladko. Toto očko pred nahodením rozpletiete o 1. Nahodenie hladko. Za nahodením nahodím 2 očka hladko. A posledné tiež hladko. A už sa mi ten vzor stále len opakuje. Tam tie prvé riadky, kde máme málo tých očiek pomedzi samozrejme. A vidíte, ako už začína ten tiahly tvar tu nabiehať. 3 očká hladko. 3 očká hladko. Nahodím, 2 spletiem. Nasledujúce očko rozpletiem o plus 1. Všetky očká hladko až po to posledné pred nahodením pletiem hladko. A toto očko rozpletám spredu zozadu. Čiže plus 1 hladko, hladko. Po nahodení nahodenie, 2 očká spliesť hladko. A hladko. To je celý vzor. Posledný krát vám to ukážem, aby to videjko nebolo už dlhé. Takže 3 očká hladko. Nahodím, 2 očká spletiem hladko. A nasledujúce očko rozpletiem o plus 1. Všetky očká hladko až po posledné očko pred nahodením na tejto strane. To je toto očko. Toto si rozpletiem o 1 očko, čiže plus 1 hladko. Hladko. A posledné 3 očká. Nahodím, 2 očká spletiem a hladko. Ono sa to zdá teraz komplikované, kým do toho vzoru prídete, ale potom už to budete robiť po slepiačky. Pozrite na to, ako sa to krásne ukazuje. Tak, na tej, no to už to. Bavilo ma naozaj túto šatku robiť, takže verím tomu, že aj vás. Čo bude zmena, kým dojdete po posledné riadky, je stále ten vzor rovnaký. Stále je to toto jednoriadkové opakovanie. Zostáva nám povedať si, ako si urobíme tento koniec, aby tu nás nechytili vlastne tie rozširovania a zužovania, ktoré tam máme. Takže posledné 2 riadky, ktoré budeme pliesť pred samotným ukončením vzoru, budú následujúce. Posledné 2 riadky upletiete samozrejme hladko, aby sa vám tam scelil ten koniec. Ale pred poslednými 2 riadkami si urobíte ešte následujúci riadok. 4 očká hladko. 4. Rozpletiem, pretože ešte stále rozširujem. Musím.
aj v tom samozrejme predposlednom. Všetky očká hladko až po posledné. Tým si tu vlastne urobíme taký plnší záver na tom okraji. Jeden, dva, tri, štyri. A opäť dojdeme vlastne po tieto posledné, kde toto musím rozšíriť. Čiže 1 plus 1 plus 1 očko. A posledné 4 iba pletiem hladko. Tu už nebudeme vlastne robiť túto. Toto urobíme takto ešte jeden riadok. Týmto spôsobom. 4 hladko, rozširovanie, všetky očka hladko. A potom samozrejme posledných 5 očiek si sledujeme. Predposledné opäť ešte rozšírime a posledné 4 očka hladko. Tým nám tu vznikne taká plnšia časť a nasledujúci riadok všetky očka uzatvoríme klasickým spôsobom, akým zvyknete. Ja som si to robila týmto spôsobom, môžem vám to rovno ukázať. Upletiem si hladko, nasledujúce očko tiež hladko a toto cesto pretiahnem. Opäť nasledujúce očko hladko a to predchádzajúce cesto takto pretiahnem. Čiže týmto spôsobom som si uzatvorila potom celú šatvočku. Začistila som si nitky a bola hotová. Takže verím, že vás Ember bude baviť. Teším sa na vaše fotečky. Pod videjkom nájdete samozrejme odkazy na stránku našu e-shopovú, ale zároveň aj skupinu na Facebooku, kde spoločne hačkujeme, pletieme. Budem rada, keď sa tam pochválite s mojimi fotkami. No a v špeciálnej skupine Colorful Made Olympiáda na Facebooku môžete vyhrávať aj zaujímavé ceny. Tak sa prídite pozrieť. Ďakujem veľmi pekne, že ste so mnou boli a teším sa na nasledujúci návod. Označujte ma na sociálnych sieťach hashtagom Martina Supová Design a budem rada, keď budem vidieť vaše fotečky. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme a počujeme sa niekedy na budúce.